pekný a krásny víkend. Mirko Baláš, Renault Twingo, najmenšie auto takmer v štartovom poli, ale jedno z veľmi výkonných, štartovné číslo 8. Porsche 911, nuž, kategória úplne iná. V tejto chvíli úradujúci vicemajster strednej Európy automobilových slalomov Miroslav Baláš na Renault Twingo. Michal Jelínek, jazdec na čiernom Falsiu Porsche 911. Ďalej Impreza, niektorý z Kmeťovcov, ukáž sa, ktorý si Miro. Áno, je to Miro Kmeť. Majster Polí Strednej Európy. A keď vám prezradím, že donedávna kedysi vozieval nás do prvého slovenského prezidenta Boja Miča, tak sledujte jeho jazdectvu umenie. Mirko Baláš. Á, už ide. Tak predsa. On nemá šancu vnímať, že? Krásne to bol stopný. Zadarilo sa